Ahojte, som rád, že vás môžem privítať pri dnešnom naživo vysielaní. Dnes mám pre vás jednu tému, ktorú ja som si len čisto kvôli nejakým svojim prepočtom som si nahadzoval výnosnosť jednej z mojich bratislavských investičných nehnuteľností do Deal Analyzera a priznám sa, že tie čísla ma celkom prekvapili. A skúsim vám možno na tomto príklade ukázať, že kde sa momentálne nachádza stav investovania do nehnuteľnosti v Bratislave a či je to dobrý plán, alebo možno aj nie. Ešte predtým, než sa do toho pustím, chcel by som vás poprosiť, dajte mi do komentáru, či je všetko vidieť a počuť, aby som mal istotu, že to nerozprávam zbytočne. Iba mi do komentu napíšte, že všetko je vidieť a počuť a pustíme sa do toho. Ešte nevidím žiadne správy, ale v poriadku, nevadí. Pustíme sa do toho. Dobre, poďme teda na to. Ja som sa pozeral na jednu konkrétnu nehnuteľnosť v Bratislave, ukážem vám aj tie čísla. Aktuálne to je dvojizbový byt v Bratislave a pozeral som sa na to, že akú výnosovosť, keby som ho teraz kupoval, akú výnosnosť by táto nehnuteľnosť mala pre mňa a či by to bola pre mňa zaujímavá investícia. Ukážem vám tie čísla. Skúsime sa pozrieť na to, že ako vyzerajú tie čísla. Dúfam, že to... Vypnem iba tento blesk nejakým spôsobom. Dobre. Dúfam, že tie čísla možno uvidíte. A keď sa budete pozerať cen, tak je to, že cena toho dvojizbového bytu 250 000, čo sú ešte zaujímavé, úrok 3% na hypotéke, ak by som ho kupoval, že 80% úver, 20% vlastné zdroje na 30 rokov, splátka úveru 843 eur a nájomné, ktoré tam reálne teraz máme nejakých 850 eur, správca zálohy sú 140 eur, 21 eur je kablovka televízia, poistenie nehnuteľnosti 12 eur a tak ďalej. Teraz tieto informácie sú fajn, ale pozrime sa na tie podstatné čísla. To sú, ak nemáte Deal Analyzer, tak mi dajte vedieť, ten vám viem poslať túto tabuľku. Ale čo sú tie výsledné čísla? Mesačný cash flow minus 254 eur. Každý boží mesiac, keď zaplatím hypotéku, keď zaplatím všetkých správcov, náklady a tak ďalej, som v mínuse 250 eur. To číslo, ktoré mňa zaujíma, je cap rate, tuto vo riadku 35 a ak ho vidíte, neviem či ho vidíte, ale je to 2,8%. Návratnosť investície po započítaní splátok úveru, to znamená, že počítam s tým, že ten úver je splácaný nájomníkom a tým, že každý mesiac ten nájomník mi splatí nejakú časť môjho úveru, to je ako keby môj príjem. Ale aj keď toto započítam, tak ten výnos je ešte horší, 2,03. Prečo? No z jednoduchého dôvodu, že ja si požičiavam za 3%, čo je sadzba na hypotéke, ale ten výnos tej investície je len 2,8%, takže ja na každom požičanom eure prerábam. To, prečo momentálne stále napriek tejto situácie, tejto akože nevýhodnosti toho investovania, stále, že ľudia kupujú nehnuteľnosti, je práve tento posledný riadok 38. A tam vidíte výnos 11,63. Ono to počíta v podstate s rastom cien nehnuteľnosti o 2%. Možno to bude viac, možno menej, ale toto je v podstate akože jediné, čo tejto investícii dáva zmysel. To znamená, zmysel to dáva až vtedy, keď veríte, že tie nehnuteľnosti budú rásť. A ja sa vrátim teraz ku mne naspäť. Teraz... To, v čo mnohí investori veria, je, že ceny nehnuteľnosti pôjdu hore, úrokový sadzby pôjdu dole a nájomné pôjde hore. A je tu, ja neviem, celkom možná pravdepodobnosť alebo dobrá pravdepodobnosť, že to tak naozaj bude. Aspoň to všetci tvrdia, realitiaci, takí tí makroekonómovia a podobne. Ja som pri tom trošku skeptickejší, pretože tie ceny len a len rástli, okolo 2020 až 2022 či koľko 2023 tam bol nejaký pokles, ale zase sú v podstate tie ceny akože v brutálnom raste a obhliadky a tak ďalej a ja to volám, že ľuďom zase trochu šíbe pri kúpach tých nehnuteľností.
Ja keď sa na tieto čísla pozerám, pre mňa osobne takáto investícia je že absolútne nezaujímavá. Ako získať 11% výnos, respektíve cap rate, akože čistý výnos tej investície na úrovni 2,8% a musieť sa spoliehať a veriť tomu, že tie nehnuteľnosti naozaj budú rásť najbližších XY rokov, aby som dostal výnos 11%, pre mňa osobne nie je veľmi zaujímavá investícia. A ja keď porovnám aj tieto čísla s číslami, keď som ja kupoval v tom 2007-2008 nehnuteľnosti, kedy to bol akože tá najväčšia, teda vrchol tej bubliny, tak úprimne tie čísla nie sú veľmi ďaleko od toho. Teraz to ale absolútne neznamená, že investičné nehnuteľnosti sú zlou kúpou a že by ste tieto investičné nehnuteľnosti nemali kupovať. Ja to poviem asi takto. Sú špecifické situácie konkrétnych ľudí v konkrétnej finančnej osobnej situácii, kedy kúpa tejto nehnuteľnosti alebo podobnej investičnej nehnuteľnosti má zmysel. Ale pre mnohých ľudí je jednoducho za mňa o mnoho efektívnejšie a jednoduchšie skrátka ísť do menej rizikových investícií, ktoré úprimne ETF-ka, keď si kúpite, tak tam máte dividendu niekde na úrovni 2, 2,5, 3%. A na čo sa hrať s nájomníkmi, s daňami, brať si hypotéku na seba, riziko, páku a tak ďalej, keď ten výnos v podstate len čisto z tých dividend viete dostať na úrovni tejto investičnej nehnuteľnosti. Ako ale hovorím, to podstatné je, že aj takúto nehnuteľnosť by som niektorým ľuďom odporúčal, ale ozaj ich konkrétnej a špecifickej situácii. A je to najmä situácie, kedy si môžu dovoliť takýto mínusový cash flow, kedy jednoducho vedia, že nebudú kúpať napríklad iba jednu nehnuteľnosť, ale budú tie nákupy rozkladať v čase. To znamená, že kúpia teraz jednu, za rok, za dva, za tri a majú ten potenciál na tú kúpu. Ale hlavne tí ľudia musia mať extrémne dobre ošetrené to spodné riziko. To znamená, že to riziko, že to nepôjde podľa tých očakávaní. Že tie ceny nebudú len rásť, nehnuteľnosti, že to nájomné nebude rásť a že tie úrokové sadzby nepôjdu možno len dole, ale kto vie, možno pôjdu aj hore. Aby som to zhrnul. Kdokoľvek, alebo ak počujete také, že nehnuteľnosti sú super investícia, ale to platí aj pre ETF, zlato a tak ďalej, ja hovorím, vždy to závisí od konkrétneho človeka a konkrétnej situácie, či to je vhodné pre neho. To nie je, že toto je najlepšia investícia. Žiadna investícia nie je najlepšia, sú len investície, ktoré sú dobré pre vás a ktoré pre vás dobre nie sú. Toto je to, čo si musíte zapamätať. A je to akoby aj to moje hlavné odporúčanie, že nedajte na tie všeobecné rady, ktoré sa niekde tuto niekto, a ja, čo vám napríklad hovorím, ale vždy sa treba pozerať na tú konkrétnu situáciu vás, v akej sa nachádzate a či táto investícia doplní a či je vhodným doplnením toho vášho portfólia. Toto je veľmi skrátka to, čo som vám chcel dneska ukázať a ešte možno iba doplním jednu vec. Ak ste dneska boli na sociálnych médiách alebo ste na mojom mailiste, tak ste videli, že som konečne po ozajže mesiacoch práce na tom spustil jeden projekt, ktorý za mňa osobne je to asi taký, že najkomplexnejší projekt v oblasti finančnej slobody, osobných financií a slobody ako takej, ktorý som doteraz robil. A je to projekt, ktorý je primárne určený pre ľudí, ktorý hlavným cieľom je skutočne tá sloboda. Pretože peniaze sú fajn, investície, ďalší byt je fajn, ale sloboda je to podstatné, čo väčšina ľudí hľadá. A ja som do toho projektu dal ozaj, že komplet celé moje know-how a všetko, čo viem o tom, ako dosiahnuť finančnú slobodu. A verím, že pre tých ľudí, pre tých správnych ľudí, to nie je pre ľudí, ktorí sú nejakí začiatočníci v investovaní a tak ďalej. Je to primárne pre ľudí, ktorí už investujú, majú skúsenosti, aj robia akoby tie správne kroky, ale to sklamanie v nich je možno v tom, že to nevedie k tej slobode, ktorú by od toho očakávali. Že jednoducho nemajú v sebe, alebo že nepociťujú z tých investícií nejakú väčšiu slobodu, napriek tomu, že ako hovorím, robia všetko správne. Je to aj pre ľudí, ktorí už akoby vyskúšali všetky tie také všeobecné rady, online kurzy a gurú a tak ďalej.
a jednoducho nemalo to nejaký pre nich systém, pretože tých informácií, ten pretlak tých informácií je na nich taký veľký, že jednoducho nevedia sa z toho vysomáriť, že čo mám vlastne robiť, čo nemám robiť. Jeden guru hovorí nehnuteľnosti, druhý zlato, tretí hovorí ETF-ka a teraz čo z toho a čo ma naozaj dovedie k tej skutočnej slobode. Takže ak budete mať záujem, pozrite sa určite na stránku tomaspieruzek.sk/webinár a nájdete tam informácie o webinári, kde som dal úplne všetko. A áno, nájdete tam aj na konci toho webináru je aj možnosť vstúpiť do tohto programu. Je to ozaj veľmi, veľmi limitovaná vec. Ja keďže viem, že každému z tých ľudí, ktorí vstúpia do tohto mentoringu, budem venovať ja svoj osobný čas a budem s ním prechádzať a držať ho za ruku pri každej jednej investície, ktorú spraví. Viem, ako časovo náročné to pre mňa bude, preto ten počet ľudí v tom programe je výrazne limitovaný. Pozrite sa na ten webinár, či vám to dáva zmysel. Ak áno, vyplňte dotazník a budem rád, keď sa uvidíme v tom mentoringu. Hovorím, je to za mňa asi to maximum, alebo to najkomplexnejšie, čo som doteraz dal dokopy. A je tam množstvo, že môjho vzdelávania je tam, ale to nie je všetko. To vzdelávanie je síce fajn, ale na konci dňa to, čo som znova zistil zo skúsenosti, je, že keď som pustil tých ľudí za ruku, tak oni zišli z tej cesty. Preto je tam moje osobné akoby, že držanie vás za ruku a vedenie vás presne k tomu, že čo treba spraviť ako ďalší krok na tej ceste k slobode. A ten úplný bonus toho celého je tá skupina, ktorá sa okolo tohto programu vytvorí. Pretože to, čo som zistil, je, že ja vám môžem odovzdať nejakú informáciu a to moje know-how, ale ak dáte do jednej miestnosti virtuálnej, a budú tam aj osobné stretnutia, do virtuálnej alebo fyzickej miestnosti 20 ľudí, ktorí jednoducho majú každý rovnaký, v zásade veľmi rovnaký alebo podobný cieľ a necháte ich, nech si navzájom pomáhajú, vybudovať alebo posunúť sa v tej konkrétnej oblasti, o ktorej budeme hovoriť, a tých oblastí je tam množstvo, ktoré budeme preberať, tak toto nie, že znásobí, ale toto exponenciálne znásobí ten rast a to vaše know-how, ktoré dokážete z takéhoto programu dostať. Preto, ako hovorím ja, keď som dával dokopy ten program, tak som mal až také zimomriavky, že wow, že týmto, keď si človek prejde, pre ňa nebude. Môj cieľ do tohto programu nie je, že teraz, že či sa niekto dostane. Môj cieľ je, aby ľudia na konci tohto programu mali v hlave jedinú otázku. Dám to do 10 rokov, alebo dám to ešte výrazne skôr. Dám to do 7 alebo do 5 rokov. Toto je môj cieľ, ktorý som si dal v tomto mentoringu a verím, že tento program má veľkú šancu pre tých správnych ľudí, samozrejme. Určite to nie je pre každého, preto ja vyberám ľudí, ktorých do toho mentoringu zavolám, hlavne z toho dôvodu, že chcem, aby tá skupina ľudí, ktorá v tom mentoringu bude, aby nielen brali z toho mentoringu, ale aby aj dávali. To znamená, že aby aj každý z tých ľudí, ktorý tam bude, bol pridanou hodnotou pre tých ostatných v tom mentoringu. Nejdem to ďalej vysvetľovať, hovorím, to som vám za 10 minút povedal niečo, čo som chystal posledné mesiace a čo je tam strašne veľa, takže pozrite si webinár, ak vám to bude dávať zmysel, vyplňte dotazník a verím, že sa uvidíme v tomto programe. Toľko, dneska som chcel hovoriť síce iba o nehnuteľnostiach a o tom, že či sa oplatí momentálne investovať do nich, ale nedalo mi to, lebo je to vec, ktorou som teraz posledne nížil. Takže za mňa toľko, budem vám držať palce na vašich cestách k slobode a užite si ešte pekný deň, ahojte.